I don't... What? What? No, ty už si vyvrcholil. Si dáme takú fazovú polievku. Počkaj. Nemaj. Hej, ale on ide na kráľku. Ty ešte z druhej, chodí potom ešte ty z druhej strany, tak si sa nedaj doma. Daj si. Nevedel výsť vane. Mám nejaký, že nevedel výsť. Že už si pedal nevzorné chrbeš. Celý týždeň, jeden týždeň bolo vani. Na lajočku skáde, pani. Hej, hej, už to. Babka. Okay.
Такие мостики, видишь? Так.